Vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán predseda Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre obranu a bezpečnosť, vážený pán štátny tajomník Ministerstva obrany, vážený pán náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, vážený pán vedúci služobného úradu Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Vážené dámy, páni, stretávame sa tu dnes pri príležitosti, keď pán prezident svojim rozkazom vo veciach personálnych podľa paragrafu 137 odseku 1 písmena A a odseku 5 zákona číslo 346 roku 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky udelí medailu za statočnosť kapitánovi inžinierovi Michalovi Forgáčovi. Pán prezident, dovolte mi, aby som vám kapitána inžiniera Michala Forgáča stručne predstavil. Kapitán inžinier Michal Forgáč v roku 1995 bol po skončení bakalárskeho štúdia vo Vojenskej akadémii Liptovský Mikuláš prijatý za vojaka z povolania na funkciu veliteľa skupiny špeciálneho oddielu. Od roku 1998 vykonával v pluku špeciálneho určenia generálneho štábu armády Slovenskej republiky funkcie zástupcu veliteľa roty, neskôr funkciu veliteľa roty špeciálneho prieskumu bojových jednotiek, funkciu tlmočníka výcvikovej skupiny a funkciu náčelníka spravodajskej skupiny štábu. V roku 2003 vykonával 6 mesiacov funkciu staršieho dôstojníka spravodajskej skupiny štábu veliteľstva Československého práporu KFOR a po skončení misie funkciu náčelníka spravodajskej skupiny štábu veliteľstva pluku špeciálneho určenia Centra riadenia operácií Generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky. V tomto kalendárnom roku bol na 6 mesiacov vyslaný na plnenie úloh v zahraničí v operácii Iracká sloboda v Iraku a ustanovený do funkcie dôstojníka veliteľstva divízie ženýnej odminovacej roty Generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky. Medaila za statočnosť sa kapitánovi inžinierovi Michalovi Forgáčovi udeľuje za odvahu a statočnosť, ktorú preukázal počas nasadenia v operácii Iracká sloboda v Iraku pri plnení úloh ochrany amerického konvoja. Pán prezident, dovolte mi prečítať váš personálny rozkaz. Rozkaz prezidenta Slovenskej republiky v personálnych veciach číslo 3 zo dňa 6. decembra 2005. Podľa paragrafu 137 odseku 1 písmena A 1. bodu a odseku 5 zákona číslo 346 roku 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl a o zmene a doplnení niektorých zákonov udeľujem vojenskú medailu za statočnosť kapitánovi inžinierovi Michalovi Forgáčovi. Odôvodnenie. Za odvahu a statočnosť, ktorú preukázal v operácii Iracká sloboda dňa 3. marca 2005 počas nasadenia pri plnení úloh ochrany konvoja na ceste Bagdad-Divaniach. Počas cesty došlo k napadnutiu amerického konvoja irackými extrémistami. Menovaný duchaprítomne a samostatne viedol palbu na ozbrojencov a tým ich donútil k ústupu. Napriek veľkému ohrozeniu konal rýchlo a profesionálne, čím zachránil členov amerického konvoja pred možnými stratami na životoch a zabránil materiálnym škodám. Poučenie. Toto rozhodnutie je konečné a nemožno proti nemu podať rozklad. Rozkaz podpísal prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič vlastnou rukou. Vážený pán predseda Výboru Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán štátny tajomník, vážený pán náčelník generálneho štábu, pán riaditeľ úradu, vážený pán kapitán, pani manželka,
V tejto chvíli mi prichádza na úm, čo všetko dokáže človek urobiť preto, aby pomohol niekomu inému. Vy ako vojak slovenskej armády, ďaleko od svojich blízkych, ďaleko od rodnej vlasti, ste neváhali urobiť rozhodnutie, ktoré ohrozovalo váš život, ale dávalo šancu zachrániť život iným. Som veľmi rád, pán kapitán, že som vám dnes aj tak symbolicky v čase Vianoc, kedy sú ľudia k sebe milší ako po iné roky, mohlo dozdať toto vysoké ocenenie, ktoré vám navrhol minister obrany. Vaša statočnosť nie je známa dnes len na Slovensku a v misiách, v ktorých ste boli, ale vedia o nej aj ľudia v Spojených štátoch. Dovolte mi, pán kapitán, ešte raz, aby som sa vám poďakoval za tento čin, za to, že ste Slovákov predstavili ako Slovákov občanov, ktorí v boji za slobodu, za mier, sú ochotní urobiť všetko preto, dokonca dať aj to najdrahšie život. Dovolte mi, aby som poďakoval aj vašej pani manželke, aj budúcim dôstojníkom za to, že vám umožnili túto službu a že aj oni hrdinsky znášali odlúčenie vaše od svojej rodiny. Ešte raz ďakujem, je na vás hrdé celé Slovensko. A dovolte, aby som vám poprial aj príjemné Vianoce, šťastný a veselý nový rok, keďže už spolu asi nebudeme. Ďakujem pekne. Prezident, vážený pán predseda Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre obranu a bezpečnosť, vážený pán štátny tajomník, vážený pán náčelník generálneho štábu, vážený pán vedúci služobného úradu, vážené dámy, páni, milí hostia. Dovolte mi poďakovať sa za vysokú poctu, ktorá bola dnes preukázaná. Toto vysoké vojenské vyznamenanie je veľkou poctou mojej osobe za rozlúčením rokov tvrdého výcviku a odriekania u 5. pluku špeciálneho učenia. Toto ocenenie som získal po zhodnotení mnou vykonanej práci v priestore nasadenia slovenskej žene jednotky a taktickej spolupráce s americkým kontingentom v spoločnom priestore nasadenia mnohonárodnej divízie Stred Juh Irak. Americkou stranou som bol za svoje činy a preukázanú zručnosť nielen zo zbraňou, ale aj vojenským umením odmenený medailou za výnimočné činy Spojeným štátom americkým pri podpore nášho spoločného boja proti terorizmu, demokracii a slobode v Iraku. Vážený pán prezident, dovolte mi srdečne vám poďakovať za to vyznamenanie, ktoré je pre mňa veľkou poctou. Osobitne by som sa rád poďakoval svojej rodine, manželke, ktorá mi v pracovnom aj rodinnom živote veľkou podporu. Ďakujem vám všetkým. Tak ešte raz, pán kapitán, ďakujem a príjemné sviatky prajem v celej rodine. A vám je rád všetko. Daj mi, čo je presne. Ahoj. Svoju zbraňu. Američania vám kedy zapýtali? To je medaila? To je medaila, áno. A kedy vám dali? To je ešte v Iraku to bolo. Ešte v Iraku? Posledný mesiac. Lebo sme tam ako upozorňovali, sme chceli byť najskôr voľný dali. Bolo to voľný tým. Vydali ten niekedy veľa ostatný nástroj. A to už potom je. To nie potom je veľa vekov. Skôr teraz tá teroristická, než to obyčajne, ale ono je tá stále voľná. A taký občiansky život, obchody, ako to funguje, to normálne? Ale...